Očakávaní do toho! Ty takový ťánko, zahákal si na sebe. Písal si veľa z tej ruky. Poď! No, do... Vysuň ho. Ne, chytá Pokémonu. Skúsi. Ja sa ti chytáš Pokémonu. Tam rozpráva o tom, jak ti išiel Dragonite. Zresztą on povedal, že ak niečo uvidí, tak budeme zabíjať. Očakávací do toho! No Jana! Poďte chlapci! Ja on volá, že tu na 3 minúty. No dobre, lebo by nám boli noha na zákoška. Myslíš, že Eleanor Poďte chlapci do toho, nevísta! Go! Mario povedal. Nie je to jedno. Musíme sa len nájsť nejak. Tak jo, nepôjdeme? Jeden z druga, druhý vůbec. Poďme. Poďte chlapci do toho! Poď! No! Potom ostal taký bielý, to som si nedobre. Nie. Poď! Ej. Zbraňa, poď. Zaklapa sa kúpil. Nie, nestaň. Budeš stali 60, ne? Ešte Erika, Roka! To najvyššie trevo. Ja si radšej kúpil. Ja? Nie. Ja neviem, kúpil by som si za 120. No dobre, a čo? 140. Ale toto neviem. Neviem. Bolo vtedy nové, ale 40. Ale Horne! a meče. Môžem? Poď! Ale
Pojďte chlapci do toho! Toto hlavne zvrtne, keď je to ono. Aj toto, v tomto sa práve, že mne sa hrá v tomto dosť dobre. A inak dnes sa bol Saprim trochu. Sa schválne spýtam, že či kúpil celý tento Saprim obchod. No, iba polovicu kúpil. Tam ide taký spapok, bundu na súpejsku. Všetko môže. Bráňa na to zabudnúť. To znamená cítru. No, že máš stránku, celý čas si to soldal, ale to zapínam. Opäť soldal. Tak sa pridala? Чего ночь солдал? Čau, ty kláme. Čo si kúpil celý Saprim obchod? Povedz. A nekúpil si... Dobre, Na drobný. No tak ty si vravel, že kúpiš všetko. No, drugie je ono. Myslíš, že když si oči brejko? Vezmem ti zohnať hoci chvíľko z Easy. Tie nové kamory, tak? Tie nové si nezobrajte. Ja som ich mal kúpiť. No dobre, Ale ja ich nechcem, lebo... Za koľko? za 400 síce, ale... Ja som si ich mohol kúpiť Ja za im viem 320 zohnať a za nechcel som 400. ich. Ty si, ale to prečo? Ja som ich vôbec nepatil. A jasné. Tak toľko no. Aj Bránko bude mať. Priznaj sa, nemáš vám. Easy. Ktoré? Si vybaví. Čo? To vidím. To skončí jak svojim Jak ty. Či by. Idem do Barcelony, kúpim si Easy, kúpim si veľké hovno, iba si kúkal výklad. Nie, mal fotku, sorry. Hej, mám. Mal fotku takú, že to bude vidieť. Nevadí. Ale máš fotku. Ale Bráňo si naozaj kúpi. Možno. Hej, jasné. Za chvíľku povie ti, že... Ja tam vybaví a ten robí reklamy pre... Ja neviem, tak ja už Dobre, dobre, nester sa. Nechíme. Potenciálny No, počúvaj. Čo sa stalo? Táto On išiel zadkom do fučoku. Hej, to čo na výbere, keď ste boli, tak... Vieš čo je vo fučoku také, že vieš vyhrať easy s takým tým automatom. A myslíš Keymaster, nie? No hej. A... To by som strašne, ale A vyhráš to to nie je nie. možné. A oni to... Vyhrali. Aké to je, počkaj, ako to vyzerá? Je to také, že tam proste taká tyčka to musí... Áno, máš tam 6 takých sračiek. Hej, lebo my... Ale toto už je vraj vyhráš len jedno. Vyhráš len jednu alebo dve. Chalani na výbere hrali o iPhone 7, úplne také isté, tiež proste si držal, musel si potlačiť tlačítko a išlo to takto, zastavil si a potom hore a tam bol proste úplne presné, proste úplne taká presná diera. A musel si to takto tráfiť. Nanometrik. Než presne. Veďko, ty si mal na tom výbor, jak ste točili? Tretí. Štyri. S kým ste prehrali? My sme hrali prvý zápas so... Poď, dáme gól, dáme ďalší gól. Dobre, čakaj. My sme hrali so Stredom a... To je fajn. To je naša budúca. Východňármi. Budúca. Poď, práve! Blízko východňačky rozhodnutie. A nie naozaj. No veď som aj. Dobre, Tomi. Povedz mi, kto dal 2 góly. Tento, Higuain. Myslím, že som sprostý, akože z takéto ty kokos, to ja viem lepšieho fajne. No jasné. Aj si máš problém. No, Tak daj. A už sú tu moje A proti komu? gumové. proste poviem ti iba, že mu nevyšla šmíkačka. Vidíš, to sú moje gumové, už som ich vyčistil. Vieš, to nič To sú nemá. oni? Hej, však Jaj, inak, akože, že to bolo miesto tu predáme o nás v bufete lyžovačku, to je taká, takáto ty kokos. počkaj, kto pôjde? Páči mi to. Pojďte chlapci do toho! Ale taký, no teraz to bolo, neviem. Na drope? Nie, lebo som Ani my sme to, zabráňa na to úplne zabudol. ale kúkal som si jednu tej, čo dosiahla 48 kopov chalan. 5-6 som dal. A ešte mu bránka robí tomu... Som ho dal do košíka ešte od toho. Vôbec to dobre. Poď, veď! Ešte aj pomôžem. Hráme!
taky už trošku nahypovaný, že vyhráme, ale... Myslím si, že je veľmi reálne a už na ňom toto, keď má Nebolo také, akože... toto niekto robí. Niekto boží, ty kokos. Ale normálne za toto za cenu 520 normálne ako. Ale také, že cez 6 hráčov sa dostal také tému pozornosti. A Rudo Božík vieš zase vyhrať za najlepšieho hráča. Dali sa na... Oni si totiž to... A tieto sa aj tak dali kúpiť v prechode, čiže to bolo zbytočné. Vy ste také, neviem, proste... Chceš ísť veľmi, no tak keď je ti jedno, že ti ich kúpiš za 600, za 1600. Ja ti viem tiež za 450. Ja viem aj za 300. Hej? Jeden to u nás v škole teda vo veľkom rozpredáva. Ja viem kúpiť. Saprík tento, saprík svetrík, saprík drenky, saprík... Za 48 v Flejsi majú teraz také mŕte pekné košele za 20 €. Saprík Saprík fakt za 60 €. To je úplne mŕte cena. Ostrial, lepšie. Idď mať probu. Dáš ešte. Oni sa jak ich tento, jak ich Hugo vytrenoval. Pozri sa na tie krásne. To sú jak 15. Dobre, žiadna žuvačka, nič. Ja si idem už na výkine. Pre mňa... Pre istotu. Pre istotu, veď tam Poď! Pekný. Hrajú 0,00001 sa pričíta. Ne, to je s devíckou, lebo ten chlapec má. Aha, Marušák sa stratí. Máš pekné vlasy. Ale dlho nenatočil žiadny hustý sketch. Sa tak spýtam, Hudeca, prídeš skôr na tréning? No, asi som... Ja to neviem, či ja to ja kde som vyrastla. Hudy! Idete zajtra do školy? Ale iba... Ja budem doma písať, ja budem doma písať esej iba. Ja by som práve, že išiel, keby sa nepísal. Pokémoni. Hej, Hudo, ty si doloroval. Ja to neviem. Iný! Prídeš skôr na tréning? No, neviem, som to. Parky si dá? CT, preskakovačky. Čau, ste končili nejaké preskakovačky? Parkour, videjko. Inak drgy, majú ti povedať o tom, že bol som dostal. Jak sa volá? Maastricht, jak sa volá? No keby tam bolo tričko za nepíšem. Takže my máme isté až na... Ja by som rozhodol určite, lenže počtom nejďalší ja som na Libera do Kapitolu. Počkaj, pusti. My som sa cítil jak šéf, že to je moje VIP kartíka. Ne. Face je taká... Ten prst. Hľadal som ju, nenašiel som. Ale nie, nehľadal. Ale toto... Ne, ale neučali to Bože nikto. Dobre, ale kámo, počkaj. To by som sa cítil. Tak na výber si prídeš. Že... Máš 30 eur, tak zaplatil ti. Dobre, koniec. To je sú na rok znamená, že každý mesiac dojde sa apličko, palastičko a tričko. Nie, že si môžeš kúpiť za jej ceny. Ale nemôžeš to ďalej predávať. Nebola tu žuvačka a sú vyčistené. Ninja, 30 eur zaplatíš za to, aby si to mohol kúpiť za 60 eur, ale nemôžeš to predať.
nemôžem, lebo ťa jeden môj kamoš to predával a vyhodili a už tam nemáš na Trebuješ o to, aby si mohol kúpiť pomáky, ktoré stojí 220 €. Nemáš to vôbec? Kde máš Slovensko? Keď nakúpiš veľa toho. Nejakom obchode na obchode je tam. Náhodou, ja by som si normálne vyvtáčil po faxkopi také tričko, že Supreme a dal som si to takto. Raz by si s tým išiel na ulicu a všetci by sa ti smiali a padili by si ťa. Bratislavský faker. To si fotia easy to si faker. To je také, že easy to si faker. Je pravda, že ti vlastne vyrábali jedno. Lebo ja som videl jedného chlapíka, on to osoval, ja si to videla jedno. To neviem, ale podľa mňa to je. To by bolo dobré na hovna, že jedna. A čo ti je jedna? Jedna, no veď presne o to ide, že ty vyžrebuješ jednu z 1000 vyhrať a je len jedna. No ešte ďalšiu jednu z 1000 na to. A Kerinko sa tiež dá vystrihať. Aj tu je Že on má čvárky, no. zase svoje pásiky. Nemáš tričko, zase drží. Čo? Kerinko, ukáž pásiky. Kerry, Nosím mamina do toho. Marek, ukáž pasiky. Jo, Otoč sa, Marek, ukáž sa. Marek, ty na čo sa dostrieš? Marek, zase tam máš tvrdé, jak si to? Čau, idiot. nastavil, nestavil. Pozeraj Harry Potter, bol tam s nami. Lebo si tam daj, že... Ja, vieš čo? A veď tam je pravidlo, že môžeš byť od 2 roky z kapsu. Sedelo aj na tebe. Do toho! Prehrávajú už. Ale Šimon to vedel, hej Šimon, pekne ich porazil tento Juventus. Pekne porazil Real. Ale nie. Chlapci, Ja ináč, ja verím Modaku, ja už som byl jak ten Mbappé, ja už som videl, že po svojom to vedie medzi nohy jak čo. Ja nemám také lode. Nie, to sa na obytku snažia Či by vieš si predstaviť, že si tak nazvať pásiky na obytku? Však bol Pandorfo Charles. Neviem, že je kúpil Pandorfo. sa slovíš, ja by som to Kedy hráme? Ale Ináč, ale tá púšťa šanca to je na konci tvoj. Číkoň do Prvý bol pek. Ticho, puť, lebo uvidí. Šimon, ja verím, že to Mbappé. A ešte ten oné, tá 18 by ste dal to Raz som si dal zabehať. Matruši brejde. To je tento strieda. Keď si povali. Jak to kedy budeme trénovať? Kde budeme trénovať? Fabíňa, Na prvý polčas. Andy. Ale tým časom máš koľko? Prečo zapnúť? 25 a 25. Veď ona mu dala také Ja sa v Monaku inak vôbec Tak hekuje. Ale ja verím, že... Nie, naozaj. Ale ináč Šimon, vieš čo hovorili, že Atletico Madrid, vieš čo hovorili, že Atletico Madrid, Šimon, Atletico Madrid, že v živote Aj v hornej dolnej. Tam je Zero Janoš. Horná dolná. Zero Janoš tam hrá. Ale ove poleno. Ukrajin, že poleno z toho sa Zero Janoš je jeden z momentálne hrá piatu slovenskú ligu, ale že to pre Janoš postupuje pomaly, ale Fajne, že keď hrá prvé, ja som vyšľacuje na to, tam som taký páci, to išlo dobré. na druhé To je miesto. na YouTube. Pre
horné udielky. Naozaj? Ja ne, to si vymyslel náhodný Nehrali sa na všetky boli ale je to festivalné. Bude reprezentant. Jasné, no tak preto je nám stresná. Sorry, bože môj, ja som ešte... Ale Môj zlatý. Ale Higonias vymazal zo svojej oblúbený. Jak odišiel do konkurencie najväčšej. Ale to isté urobil. Pozrieť, ale že tam je ten rozdiel, že to som nikdy nemal rád. A ten Obert kade ide? Obert vyňuje Sleger. Pozri, kade Chcel ide? sa zlepšiť. Ale pozor! Môj zlatý. Napoli dobrý, ale v Juventus sa dostáva. Áno. Aha, no dobre, ináč, Matúš, to je také, že v Neapole zarobíš 10 miliónov za rok, ale akože to je iba príklad. A v Juventuse zarobíš 12 miliónov za rok. O, tie 2 milióny, to je tak na tenis. Kinderko. Pozeraj, keby 1 milión, keď Messi debil a A nie, ten by si keď mal... Ale koľko Messi zaplatil za ten hnusný dom? Koľko Messi zaplatil? Inak ho vidí, aký pekný, ja som sa skoro dosral. Úplne Ale ja neviem, či si ho Tanky nemá nikto Mesiac iba! Tie ostatné 2 mesiace rozprávajú ako superhviezda. Jak to, že včera vyhral Juventus? No normálne, Kylian Mbappé Tako už mesiac hovorí, že si nekúpiť gumi a neskutočne hovorí, že rozmýšľate si niekto. Ešte by mali Ronaldo, tak skúšať. 500 rokov na James Rodriguez. Hello, kapitán. to je čo? Fejkovo. To teraz sa púha. Oni sa nemuseli zjať na zápas. Prečo? S kým hráte vlastne? Trenčínom. Ja, no to minok to. S kým Ale kto nejde do školy? Len na to. Ty budeš to napad na 53. Nie, jedno, čo ja som Kamarát. Poď. tak budem nosiť aj na ryby. Vieš, ako letár. Počkaj, ty tu máš to. Nie, to sú káble. To nie sú šňáry. Nie, nie. A ja zase myslel, že keď vravia, že to je bezšnúrkové, tak to je bezšnúrkové. Presne. Toto sú šnúrkové. Ale my teraz si hovoril o tom, že si gumy asi nekúpiš. Som vravil, že neviem, či si ich mám On kúpiť. si nekúpi ani asi. No jasné. Hej, teraz som. No jasné. To mi ani jedna kopačka nesedí na nohe, Adidas nemám ráda, Fumi sú najlepšie. Toto sú dobré dresy. Oni vyzerajú jak debilku. To ani ja ho Ne, ale A nie, sú to je ten debilku. refresh. A čo je to vlastne refresh? Poď. To zle iba to isté. Debilku. Debilku. Aj kvôli tomu, čo tam hrávaš, čo tam Kamarát vyváži. nerozí sa. Môj domáce úlohy. Kosi nevadí, veď nie si FK Karlovej. Mentálne retardovaný. Karlový rejs. Máš, na druhý čas. Zahodil to, aby nevedel, čo ma dalo. Ja nebudem dať zbytočne 20 eur.